ďalšom videu. Dneska len taký kratší výlet po práci, 60-70 km. Som už idem z Veľad, už som nad obcov Kuzmice. Pri bunkri, ale taký zvalený bunker už to má za sebou. Chcem ísť na Izru, ale stadiaľ najprv pôjdem doprava do Kalše. Potom sa tam napojím na cyklochodník a potom cyklochodníku pôjdem hore na Izru. No z Izry ďalej potom ešte je to vo Hviezdach, nemám to naplánované. A keby ste chceli, tak sa poďte previesť za mnou. Časy bez sítí a mobilů, bavili jsme se nezávisle, bez nudy a stresu. Housle hráli do noci, violoncel zněl do latce, život byl jak jazz, pohoda ve vzduchu. Žádné SMSky, žádné fejsy, jen čistý smích a radost. Bez obrazovek, bez displejů, jen my a hudba hraje. Bas k tomu přidal rytmus, kytara tvrdě doprovodí. Vzpomínám na ten pocit, nezávislý a volný. Milovali jsme tanec, tančili až do rána. Bylo to opravdové, život jak z pohádky. Žádné SMSky, žádné fejsy, jen čistý smích a radost. Bez obrazovek, bez displejů, jen my a hudba hraje. Bas k tomu přidal rytmus, kytara tvrdě doprovodí. Vzpomínám na ten pocit, nezávislý a volný. Milovali jsme tanec, tančili až do rána. Bylo to opravdové, život jak z pohádky. Žádné SMSky, žádné fejsy, jen čistý smích a radost. Bez obrazovek, bez displejů, jen my a hudba hraje. Dneska som nahodil aj tieto aerobary, alebo časovkárska hrazda, alebo jak sa tomu nadáva. Chcem vyskúšať ďalšiu polohu na ruky, hlavne pri dlhších výjazdoch. Keď idem 7-8 hodín, alebo bikepacking. Takže bola ďalšia poloha na ruky, aby si medzi obcami zapestia oddychli. Hlavne medzi obcami, lebo dolu kopcom je to dosť nebezpečné pre mňa. Nie som na to ešte vôbec zvyknutý. Reakčný čas, kým si dáte ruky na brzdy, je oveľa dlhší. A aj také je to také vrátke, alebo jak by som to povedal. Proste nie som na to zvyknutý. Zdá sa mi to nebezpečné. Ale len zvyknúť treba. Dneska ich mám prvýkrát, ešte som na tom nikdy ani som to neskúšal, ani som s takým začím nejazdil. Takže sa budem učiť
Možno to počasie aj zhodím, budem to dávať iba fakt, keď pôjdem niekde na bikepacking, že na 2-3 dní, že by som si vedel oddychnúť. Uvidíme. Ja som na odbočke na Izru. Izra, tam sa ide do Kalši. Ešte tu je riadny kopec, ťahli dlhý. Takže sa ozvem asi tam od veľkého dreva potom, alebo neskôr. Normálne tu vyviera voda. No to tu nikdy nebolo. Ja som sa to možno všimol. Toto tu robia chalupári z Izry, aj rybári. Prídu tu na víkend na toto a tuto na hadžu. Na autách sú tu nie, že by to už zobrali do auta, odnesli dolu, ale nie. Na hadžu sem, nestarajú sa ďalej nič. Katastrofa. Idem do Breziny. Rozmýšľal som, či ísť do Maďarska ešte, alebo na Vištu. Idem do Breziny a už tam je potom maličky domov. A ja som ešte na graveli nešiel. Dneska to bude premiéra. Na Horskom je to zabavka tady. Zvládne to aj gravel určite.
tesnotka. Taký padák poriadny. Tu je nebezpečné dosť si sa dať do toho posadnúť alebo ľahnuť. Keď vybehne lopta alebo nejaké dieťa, tak neviem, či by som stihol zabrzdiť. Fakt je to dobré na takých rovinkách, na cyklochodníkov alebo medzi obcami, keď je nejaká širšia krajnica. No uvidíme, no. Sám som zvedavý, toto nie využívať. Takú väžu, jak majú tu v Brezine na kostole, som ešte nevidel nikde. Viem, že to kamerujem do slnka. Kučičky.
No, teraz budú chodiť. Som skoro doma. Dneska to bude len dačo cez 50 km, cez 800 výškových, ale povozoničko super. A to, že sa mi podarilo vypadnúť z roboty a som išiel aj tak a som s tým spokojný. Bože, to sú tristy. No, ďakujem za sledovanie. Čaute, na budúce. Desire